Zároveň treba povedať, že voľby vyhral Smer, čo samozrejme rešpektujeme, ale zároveň si myslíme, že je to veľmi zlá správa pre Slovensko a zlá správa a ešte horšia by bola, ak by sa Robertovi Ficovi podarilo zostaviť vládu. Pochopiteľne špeciálne tým, ktorí boli progresívne Slovensko. Rovnako rešpektujeme, že ak sa to udeje tak, ako prezidentka pred voľbami avizovala, tak poverenie na zostavenie vlády dostane Robert Fico. No napriek tomu, vlastne práve preto, a tak, ako som hovoril aj v kampani, našim cieľom stále zostáva a urobíme všetko preto, aby sa to nestalo a aby na Slovensku Robert Fico znovu nevládol. Lebo všetci si uvedomujeme, čo by to znamenalo pre spravodlivosť na Slovensku, pre právny štát, pre zahraničné politické ukotvenie, aj pre vývoj našich verejných financií. Ale zároveň si myslíme, že je to veľmi zlá správa pre Slovensku. Ďakujem za účasť.